velkým hobby je už léta genealogie. A obzvláště se specializuji na jména řádových sester. Abych tady nebyla sama, tak jsem si přizvala specialistu na smrt Jejce. Dobrý den. Tak poďme si pozrieť tie jména. Například Valburga, Božena. Vedľa máme Eleptu. A tu je zaujímavé meno. Tak človek býval až tendenciu to francúzsky vyslovovať. Ako sa to môže francúzsky povedať? Aký je to vlastne tvar? Januárie. Január. Áno, má to bude asi januárie od toho mesiaca. Alfonza. Vidím tam vzadu, poďme si to pozrieť. Ferdinanda a Metódia. Tu je Natália a Xavéria. Sigismundu. Benjamin. Sestra milosrdná. Vlastne to SM znamená sestra milosrdná Polikarpa. Blahomíra Júlia. Máme Reginu a Hyacintu. A to je kočka. A kočka čierna. Varce kace. Poďme chodíme do tej rady. Aké prekvapenia budú tu mať. Tu je Klaudia. A tam je, že predstavená. Čo to znamená tá predložka tam pro provincionálka predstavená, neviete? Arnoštka. Sales. Kalista, to už sa opakuje. Aj tam už bola Kalista, som si všimol. To je Kristína a Františka. Toto meno je hodné záznamu. Pozrite. Co vás vlastně jako napadne při tomto jménu? Jestli tam není nějaká skrytá sexualita? Áno, človek predpokladá, že keď takúto mladú ženu prijímajú do kláštorného řádu, tak to sympózium tých farárov si pozrie to priezvisko, po česky příjmení. Prečítajú si v papieroch Trtková. A následne sa jej snažia zvoliť také výstižné méno kláštorné. A oni jej v tomto prípade dali méno Kunda. Kto vie, či to neboli nejakí dvojzmyselníci, či si ju takto vlastne neopúncovali a tešili sa, že potom v zákristí budú môcť sa stretávať s Trtkovou Kundou. Neviem. Kto vie, ako to bolo? Je to už zastreté závojom minulosti. Možno ešte nejakí pamätníci si pamätajú, ale pravdepodobne nám nič nepovedia, pretože nechcú škandál. A tak Kunda Trtková si spí a iba ona vie, čo sa kedysi dialo v odľahlých častiach kláštora. Zde žila Kunda s Bernadette.